Nazdar, nazdar, vitaj Kopačkové, písali ste na Instagrame, na TikToku, ja to všetko vidím. Za to vám posielam veľké ďakujem. Pýtali ste sa ma, aké chrániče vybrať. Tak poďme sa na to pozrieť. Dneska by som ti chcel predstaviť jedny top chrániče, ktoré sú na trhu už niekoľko rokov. Nie sú to Nike, nie sú to Adidasy, nie sú to dokonca ani Pumy. Seriously, what the fuck? Budeme sa baviť o G-Formo. Viem, že niektorí ich poznáte, niektorí ho vidíte teraz prvýkrát. Sú to chrániče, ktoré sú nie najlacnejšie, plus minus nejakých 40-50 eur. Sú v takomto žltom prevedení, sú v čiernom prevedení, takže môžete si vybrať akékoľvek. A čo týka týchto chráničov, ja to otvorím a pozrieme sa na jeden detailnejšie. Toto je G-Form. V vrchnej časti je tu gumička. Takisto od spodu je gumička, takže nemusíš sa báť, že ako náhle chránič obuješ, tak ti sklzne. Zároveň veľmi dôležité je vybrať aj správnu veľkosť. Na výber je tam S-ková, M-ková, L-ková, XL-ková veľkosť. Napríklad toto je L-ková, vhodná pre futbalistov vysokých 170 až 180 cm. Čím je tento chránič zaujímavý, alebo čím je lepší ako ostatný, tým pohodlný. Sú pohodlné, necítiš ich ani na nohe, však pozrite sa na to. Je to jak guma. A teraz si hovorí, že prečo mám nosiť chrániče, ktoré viem takto ohýbať, ako ma chránia. To je presne to, za čo budeš platiť. Je to technológia RPT, čo znamená, že je inteligentný kompozitný materiál. Čiže to je táto vrstva, takáto guma, ktorou úlohou je stvrdnúť v prípade nárazu. Napríklad ti to ukážem na tomto teste. From about belt buckle high. Same height, same ball. Takže sám môžeš vidieť, ako náhle dojde k tlaku práve na, nazvime to gumu, tak dochádza tam zmene štruktúry a tá guma stvrdne tak, že neprerazí to ani bowlingová gula. Takže super výhoda, nie? Ďalej, čo je veľmi dôležité, hlavne pre nás chlapov, starať sa o chrániče. Vieme, že po nejakých týždňoch, mesiacoch nám všetky chrániče smrdia, takže sami sa divíte, že ich opätovne obúvame. Toto sú chrániče, ktoré jednoducho hodíš do práčky, operú sa a funguješ ďalej. Cenovku som už spomínal, 40-50 eur, závisí od toho, kde to kupuješ. Každopádne, ak použiješ zľavový kód Kopackovo na e-levne Teamsport.sk alebo CZ, tak dostávaš zľavu kľudne aj na tieto chrániče. Čo viac k ním povedať, skúste mi napísať do komentára, čo si vy myslíte práve o týchto chráničoch a aké chrániče nosíte vy. Takže za mňa všetko, díky za dopozeranie a vidíme sa na budúce. Čau!